Jaj, ako dobre, že sme vyklepali to auto cez víkend. Veru, pešo by som sem nešiel 5 kilometrov. Akú stenu si postavil, však to je pre väzňov. No, keď si dáme zo pár štamprlíkov, tak to ak väzni budeme, Veru. Prelež to a otvor mi. Idem na to. Aj do Áno, hušpeniny je, susedko. Také klby by si mal, že by si jak strunka poškočil ešte. Ale dobre, no, ráčte vkročiť. Kročiť? Však som v aute? No, ale to sa len tak hovorí. Dneska neodídeme, dokým každá bobuľka nebude pozbieraná. Ale nádherné to fragolino dozrelo. Fragolino bude produkt, toto je otelo. Jaj, ozaj, no, vidíš, ja už mám hlavu vo víne. A tak, dáme sa do strihania. To nemyslíš vážne, Totok? No a to po jednom hrožne ideš strihať? No a ako inak? Však takto nás to pištabač na základnej učil. Ale po jednom? Ale nelamentuj a poď sem. Kto viac nastrihá, ten bude mať viac litrov. No ale fakt pekné hrozienko toto. Ja to strihať po jednom nebudem. Už je nová doba, dnes samé roboty všade a ja mám robiť? No to určite. No, tých 5 strapcov ma unavilo. No nič, makáme ďalej. Nedúfaj, susedko, mám vylepšovák. Hejha, že by ruky? Sleduj. Tento vylepšovák nevymyslel ani Slon Musk. Ozeraj, čo to robí. Preboha, to čo je? Však predsa nožničky, môže byť, ne? Si veľa Spidermana 2 pozeral. Tam bol taký ujo s chápadlami. Môžem chytiť? Nie, inak ti ufiknú prst. Jaj. No, tak teda ideme strihať hrozno, ne? Pozri, aha. To je robôtka, Totok. No, tak to teda pozerám. Paradička. No a odniesť. Tak ale ja tu budem chodiť hore-dole a ty jak korhel budeš vyvalený v aute? Niekto musí ovládať nožičky, aby som náhodou nestrihol celý koreň. No aha, toto ostrihano, ideme ďalej. A ty by si to naoberal. Fajnotka, Totok. Ale však ja už nevládzem. Toto je spravodlivosť teda. No ale takto vinko nebude hotové. Pozri, čo som našiel. Môžeme vylepšiť tvoj vylepšovák. Darebný si robiť. Vymysla somariny. No ty sa radšej neozývaj. Ale dobre, čuž tam. A na čo nám bude celé Totok? Pred mesiacom som išiel na pivo, na lyžarské stredisko Štiepok a videl som za bujdou tieto konštrukcie a reku zoberiem na starej aví domov. Nemyslíš ostriedok? No áno, presne to. To dáko novo vyzerá Totok. Čo mi v krčme rozprával Milan, takže tam plánujú rekonštrukciu jedného vleku, lebo že ten starý vlek má už cez 50 rokov. Ale vieš čo, nepočul som ja o ničom. A ja len tak hovorím, susedku, aby neprišla bebečka búchať na okno. Ja ti prídem búchať, keď dopijem demižon. No ale vyzerá to tak, že sme to dobre nainštalovali. Ja som spokojný zatiaľ. Čo ešte robíš? Však to pripájam ku kolesu, ja ti to nebudem točiť celý den, čo som ja? No len, aby si sa nenarobil, susedko. Neboj sa níšť, no ukáž. Si pana, normálne som sa na oštiepku ocitol. Ostriedok, ty oštiepok. Ale zatiaľ to funguje dobre. No, vytrháva to aj koreň fajne. O robotu menej, by sme museli šintovať my. Ale susedko, taký si darebný robiť, sa divím, že z postele sa každý nepostavíš. Ale nešomrí, A to takto vypluje len hrozno? Tak to je super. No vidíš, inak by si mal 15 strapcov len odstrihnutých. Poď sem s tým. Konečne aj ty budeš dať čo robiť. Ale toto ma baví, pekné štavičku odcediť, tuto marhušenok dám. Aha, jak to tečie fešne. Som zvedavý, koľko litrov napálime tento rok. No to aj ja. Minulý rok by bol rekord, len si nadrožkaný kopol do demižona a rozlial si 20 litrov len takto trávy. Dodnes sa neviem dokosiť, koľko trávy tam furt narastie. Ale tak ja nemôžem za to, že sme dobre napálili, no. Toto e-mailo je riadne voňavé, očúvaj. Ale ty drúk, otelo. Eha, a čo je? Jo, však sa mi ruky v tej rýchlosti preplietli. Joj, dočkaj. To je nebezpečné, Totok. Ruky mám Pozor, však hýbaj to hrozno, brat. Ale však tu som pri tebe bol, no. No ale, susedko, na čo je tam tá vana v rohu? Okúpeme sa? Ja som sa kúpal pred týždňom, rozmýšľaj ešte. Neviem, susedko. Jaj, však jaký vinár by bol z teba. Však na šťavu predsa. Jaj, ozaj, Liz vytlačí šťavu a rovno do vane. Chytré. Tada! Napojíme na ostatok. Priprav vanu na šťavu zatiaľ. A jaže, čo to tam straší v tom rohu? Povedz mi, keď môžem zapnúť. No, zapaj to. Zapínam.
Funguje to! No a čo si čakal? Však toto jediné ma na tej základnej bavilo pozerať, ako sa vypaluje alkohol. Susedko, nie že vyvoláme niekoho teraz. Ale to čo ti napadlo, pána? No však bátorička z Trenčianskeho hradu, čo tam žila. A nežila v Bratislavskom, keď je meno je na B? To je jedno. Vidieť, že sme vymeškávali dejepis. Toto je o dosť honejšie, si myslím. A však sprostí nie sme, si myslím. Chytro sme porobili. No s nožničkami by si 50 bobulu ešte len mal. Toto máme. Tak, filtre máme, doliate je. Dobre. Je preboha! Joj, susedko, to je tak 5 decimetrov všudu. Ja to už košiť nebudem. Ale to je tak pol centilitra len, no. A už to dosť nieva. No, tak už ani kvapka nech sa nepreleje. A radšej idem ďalej od toho. Však ale z toho bude pálenvo. No, to sme dogabali. Na čo mi napadlo? A vlastne nie. A tak čo už, no aj tak to vypijeme. No, poďme páliť. Sľúbil som Alžbetke, že sprchu opravím. Ale tak chlast je prednejší. Neboj sa, môžete sa chodiť kúpať ku nám. Však ale keď dopálime, ja si sprchu berem domov. To dnes cín je drahý. Ak si nevypiješ svoju poľku, čo teraz napalíme, tak môžeš predať a budeš mať na sprchu. No, lieh voňa porádne, ešte lavor sem dám pod demižón. Paráda! Spúštaj! Vykonám. No ale toto hotová fabrika, susedko. Všetko zautomatizované. Bubloce to. Aj dedinská pálenica môže ísť vieš kam. Áno, presne, viem kam. No zdá sa, že všetko fachčí ako má. Len škoda, že vínečko nebude. Som sa tešil naň. Susedko, však chlast jak chlast, neboj sa, dobro bude. Poď sem, už ide tiec domáca otelovica. A pozri. Vidím. Čo kvapka to hriech, tak bacha, susedko. Neboj sa, toto len do Gágora potečie. No, to je moje. A toto moje. Tak teda okoštujeme, ne? A však teda. Ty máš dých jak veľryba. Máš tam perlíky sade? Nemám, tak do tohto daj. Jaj, ale to do noci budeme piť, však to je veľa toho. No to ti pripomeniem po 2 glgoch, slopať budeš jak hus. Ale kde ja slopem jak hus? No netreb. Sleduj, aha. No, susedko, tohtoročný zber sa vydaril. Veru, že tak. Ale sme my šikulovia. Zas a raz kvalitná robota. No, tak ulejme si, bo už Saharu mám v papuli. A voňaj najprv? Áno. Ja. Delikátne. Tak teda do dna. Na dno, susedko. Ej, bisťu. Ako vidím dvojmo. Ty dvojmo? Ja desaťoro. To sme trošku prehnali. Ulejme do druhej nohy, ne? Susedko, my sme si uliali do všetkých nôh, aj do tých, čo nemáme. Ale aspoň sa tak rýchlo nevypije tohtoročná. To budeme slopať 50 rokov do toho. Ale ako nás poznám, o týždeň už ani kvapka nebude.